Ja som si tu pripravil, že si dám rakov rýž. To je... vieš ako to je také, že niečo ako lazane len s rýžou. Špeciálna rýža, neviem ako sa volá, ale taká SOS sa to volá. Že sociálne orientačné služby. Alebo orientálne. Má tak nejako. Takže toto je vlastne rakov rýž. To znamená, že ako keby si robil lazanie, máš vlastne a naložíš mexická zelenina alebo zmes, kukurica, všetko tam je možné, paprika a podobne, Syr, šláčka, bla bla bla, meso, ryža a proste taká mexická mix zelenina. Toto nie je podstatné, lebo nie, toto som chcel ukázať, ale keď to tu mám, tak to ukážem, aby sa nepovedalo. Akurát teraz pozerám jedného čávesa, ktorý je na ihrisku a snaží sa dobre vystriekať, striehne na deti a snaží sa dobre vystriekať popri tom. Pozri, toto čávo, vidíš, to je ihrisko niekde, to je ihrisko vzadu, tu je zmrzlenárske auto a tu je ten čávo, ktorý dobre strieka. Deti ešte niekde, nikde nie sú, takže ich nevie dobre postriekať. A sa to je pointa, tuto, že čáves, to teraz pozerám, ako strieka, ako sa snaží dobre, veľmi dobre sa vystriekať na detskom ihrisku. Tak, tak, vieš, ako najlepšia kombinácia. Odsúďme si toto, toto nie je podstatné. A takisto nie je tento človek podstatný, ktorý tu dobre strieka na deskom ihrisku. Možno tuto nikdy na strome sa skrýli deti, neviem. Možno len prídu, ale chlapec musí sa dobre, veľmi dobre dneska vystriekať, lebo keď sa nevystrieka, tak to nebude dobre. Dobre, mám tu takéto niečo, takéto niečo, čo sa volá, že Black Horse Energy Drink Blue Energy 1 liter je to vlastne doslova modrý lohuť, lohuť, modrý lohuť, a mám aj toto tu. Obidve veci sú kradnuté. Ako to funguje? Takže, takto, boli tie palety, keď sa to vykladalo, ja som parkoval s autom vedľa. Veľakrát som toto už robil, to je u mňa tak zabehané, Fúr, keď príde veľká várka na paletách a nie sú tam ľudia, rýchlo, to je také typické, to sa robí všade vo svete, každý tak normálny, tak bežnejší, človek, ktorý fasopo, toto klub patrí, to urobí veľké palety. Ja som zobral z tohto 4 kartóny, dve také a ešte tie rybezle, z tohto tento matony a zobral som jeden takýto horce kartónový low Ja som nechcel brať, takže mohol som, ale nechcel som, hovorím, nebudem taký za full čórou, že všetko počórujem. Zoberiem len takto, akože vzorku jedného, vieš ako tak, není problém. Takže najprv si ukážeme teraz toto, toto je taký multi low-fas, jemne perlivý geci a tu máš parametre, že to má aj cukor 4,7g, takže hajde ho fasopo. Mm, tu máš ešte, tu vyvalá Putin, vrátime mu to kruhovou jazdou, takže okolo Ruska pôjdeme, to, je zá, to sú zájazdy, to sú viemužu, to sú zájazdy, toto ukazujú zájazdy do Ruska bez konzervantov. Zájazdy do Ruska bez umelých farbí a sladideľ. Politra, litra, lovúť, Toto si dáme preč. Máme tu super ruský pohár. Mimochodom fakt, lebo keď sa na to dobre pozrieme. Ale ako by som to mohol ukázať, tuto by som to mohol ukázať. Toto to musíš vidieť, že? Vidíš to tam? Vidíš to tam? Made Ma in Rusa, Russia. Ešte s nálepkou, nedávam dole. Znáša, prečo by som dal dole? Dobre. Otvorili sme a teraz pozeraj, je ja to tam teraz nalejem. Nemá to žiadnu farbu, je to vlastne prichútená voda. To isté, čo kedy si sa dalo liter a pol kupovať vo veľkom len taká príchuť. Počkaj. Veľmi silná, silná aroma. Tupá sladkosť, to znamená, cítiš ako keby to ovocie a žiadne také cukrové kokotiny. Osvieži, osvieži, teplé nie, studené, vlažné áno osvieži. Negatívum tejto plechovky. I ja sa snažím, aby tá plechovka bola orosená. To znamená, umývam plechovky, aby stiekla na tom voda, lebo to je také lepšie do ruky. Tuto stečie hneď voda a zmizne. Takže darmo bude umytá, tak cítiš, ako keby nebola. Lebo je, vidíš, že to je taká, to je taká Hitlerová voda, multi, volá sa to matony multi Hitler Adolf, 100% recyklovaný Adolf, lebo vidíš, tu máš ten nemecký, ten, ten, ten orol nemecký. Ten taký vasi švajne, kajne, šmy, multi, tak nejako. A vidíš, môžem sa pozrieť sem do konzervy, Kož, vidíš, je to tam. Je to tam. Takže, dobre, to je osviežité. pozri, je to kradnuté, je to kradnuté, ešte s príchuťou tej krádeže. Uh, 106, dobre. Teraz zoberieme si teraz tento Black Horse, čierny koň, našťal modrú vodu. Čo to piče, to pil, neviem. Jednou rukou. Není no, problém, pozri sa. Čau, keď strieka toľko, to musí mať porádnu dobrú ruku. Ja mám. O 106. Dobre. Poďme si to naliať. Ten modrý lohúď. Basta, že to je OK na piče. Ináč, kedy si bola modrá Pepsi, nikdy na to nezabudnem. Bol som v škole, v etiópskej škole, kde sme sa učili, ako nevariť husté potraviny v Etiópii. A bol som tam a vlastne kúpil som si, tak bolo, že ráno som si kúpil Pepsi, modrú Pepsi, exkluzívnu, limitovanú, odložil som si hovorím, doma si vypijem, teda hovno doma si vypijem, Tam do mrazáku potom o niekoľko rokov to rozmrazím a vypijem. Odišiel som von, idem naspäť a z Pepsi dostalo toľkoto, 2,2 litra, toľkoto, toľkoto. Hovorím, čo to piči? Každý to vypil, ja som to ešte nekoštoval, ja som si to kúpil. Hovorím, a v piči to je. Pozri, toto je modrý lohu, deci. A hovorím, po obede si kúpim. Išiel som do obchodu, už po obede nebolo a odtedy neexistovala tá modrá Pepsi. Ha! Viem, že v Japonsku majú dokonca bielú prehľadnú Coca-Colu, ale toto, keď sa sem dostane, do rámci do tejto ubohé Európy, tak v Japonsku už budú mať neviditeľné potraviny. S prichuťou ničoho, ale výživová hodnota maximum a nula kalórií. Kde to v Európe ešte budú si holiť opičie nohy. Tak vieš, typická Európa. Je tam rozdiel. To žlté, čo ti obyčajne predávajú, je tam rozdiel. Čo je klasicky, vieš, že Red Bully, Heli, Kokotiny, všetky sú rovnaké, také nažltnuté, zlaté, ako keby taký Aranež, proste dobre našťaté. A roko triš, je dobre našťaté. Tak tu je takýto rozdiel. Je tam rozdiel. A pám, jak sa hovorí. Počkaj, Je tam rozdiel. Hneď sa idem teraz identifikovať trošku toto chuť, počka. Aj vôňovo. Čisto také sa, mydlo, mydlová vôňa. Ja si myslím, že tie isté sračky sú tam. Že, zajazdíme si. Kde sú výživové kokotiny? Tie isté sračky sú tam Počkaj, počkaj, to mi chceš povedať, že tuto není cukor? Ajme sa pičavo. Hm? Tie isté, podľa mňa, sračky sú tam čo hen tam, ako klasicko, možno menej cukru ale to chcem povedať, že podľa mňa, to modré farbi čo je z okena okena podľa mňa potláča všetky ostatné odporné chute. takže máš tu jednu odpornú chuť a Jedného starého chlapíka, ktorý sa dobre, dobre strieka, aha, ich komézi na... Junge, Takže... Je to takto nejako... E, tu je napísané... sítený energetický nápoj pro dospelé osoby so zvýšenou fyzickou, psychickou záťaživosťou. Hele, a, pre tý, a tý, počkaj, ako to potom funguje, že celý deň si doma, kysneš na stoličke, nič nerobíš, tak potom to, čo mi je urobí. Ja, že naraz tu mi akože svali, ešte je normálne už cíti, koľko normálne, ako Terminátor, basky. Pozri už, no ve, aha, prehodím ti to, pozri. Vidia si to? aký kus cesty to odišlo. Ešte je, to som nečakal, baso. Dobre, spongy a počúvaj. Zle mi je, baso. No, ve, bolí ma žalúdok z tohto gecov. To určite tieto vyjebané, skurvené, farbivá geci. Ukáž, aký low fast, počkaj, zatvorím, nie, že to vylejem gecov. Pozrieme, počkaj, doktora šprice pozrieme, ešte tam strika. Jo, je komedzi Špircom Jungian. No ja, počúvaj, povedz mi, čo tu je. Citronový kokot. Čo to je? Oxid uhličitý, uhlitizitárium maximum. Asi kurva. Voda, regulátory, kyselosti. Tak tam vyčmykali vlastne tie spotené. Vlastne čo boli tie slipy a voľa, vlastne kto mal kyslý kokot. Kyselný citronová, ci, citron, soda, oxid uhličitý kofej, maxim, bla, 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 inozitol, no to bude asi to, živý, čo, živý z dreva, keď vidíš, že sladidla, d cukor tu není, ale na, vieš, ono to je dobre na na nastavené, cukor, do toho nedajú, nula cukru, nula kalórií, basot, ale tie sladidla, to je sladidlo, to už ako keby není cukor, je to náhrada ako keby, no to basot, no jasné, a potom to má, inú kalorickú hodnotu, že dostaneš, keď si sí v rohom. Čože? Čože? Skladovať v čistých, dobre vetraných skladoch, Geci, prečo asi? Bázme, toto bude asi nejaký bez priamého slnečného žiarenia. No toto by trebalo dať na slnko, možno to nieko vybuchne. Piť kladený, nemiešťať s alkoholom. No, ja si to... Ne... Nemiešťať s alkoholom. Bázme, prečo? Prečo? Z no, sta kurva, idem si hneď pre vodku geci a dostanem vodku šušking, čo tu mám baske, alebo puške, alebo čo to je. Aha, no, aha. No, no. Tu už niečo smrdí geci, dobre. Najebem si toto do alkoholu a jebam vás. Vyskúšame, čo to spraví. Treba mám krčia žalúdku keci, A to som vypil, vypil toľko to maximum, bazme. Eče, polku z toho som vlastne více... Hlofas. Však som už druhý raz nalieval, dobre. O niečo viac som toto vypil. Aha, a už mnohem cítim žalúdku krče geci, takže toto nejaký geco obsahuje. To bude asi nejaký voke... Hú, uh, to bude ten, ten faďálo, bazmek, noho. Basky možno s týmto sa výfuky čistia. Black horse. z kurva. Jak, jak musel jak musel trpeť kvoň, tento čierny kvoň, že šťal modré, bazsamek. Dokopali ho šťal krv, bazmek, a čo potom, čo ho urobili, basky, aby šťal modré? Čiem. Hm? De muszáj azt hiszem, hogy egy viágró bazd hovado. azt má farbi vagy tumás. Brillantá, bri, farbi, oh, kúra, modrá, stabilizátor, glicerol, ester. Esterháze, estergomb. je benzón, sodný glas, bazd Keď volák do napíše, že nekombinujte s alkoholom, tu už smrdí niečo baso, toto musí byť nejaký rákeľ, kurva anyát. Pozri, nekombinujte. Uvidíme, čo s tou zamiešame. 3 litrov to len ukáž. Už sa cítim.